Zbadal som na internete takúto zaujímavú interkomovú sadu Motor D3X, kde sa uvádzalo, že sa dá použiť ako interkom pre väčšiu skupinu jazdcov. Takto vyzerá tá sada, ktorá prišla, čiže nemá to nejaké špeciálne balenie. Číňania sa nejak nesnažili to dať ani do normálnej krabičky. Čo tu máme v tomto sáčku, to je samotný interkom, takto zabalený vo jednom sáčku zvlášť. Potom tu máme slúchadka s mikrofónom k nemu, nabíjací káblik, tu máme uchytenie k príľbe a nejaké lepky, aby sa tam dali tie slúchadka prilepiť k príľbe rýchlo. Jednoducho a samozrejme návod na montáž. Je to viacjazyčný návod na malom papieri. Ťažko sa to číta, takže odporúčam si to nafotiť a zväčšiť si to potom v mobile. Výrobca uvádza, že sa dá pripojiť nekonečný počet interkomov do siete a každý, kto sa nachádza vo vzdialenosti do 600 metrov, pokiaľ má takýto interkom, tak sa do tej skupiny môže pridať. Zaujalo ma to a snažil som sa zistiť niečo viac, ale nikto o tom nič nikde na internete zatiaľ neuvádza, takže predpokladám, že ide o nejakú novinku. Tak som sa rozhodol, že si zaobstarám pár kusov a že sa na to pozriem zblízka. Tak som zohnal 4 takéto interkomy a kúkneme sa zblízka, čo to dokáže. Cena tohoto interkomu je 15 eur na AliExpresse, takže to je prvá prednosť oproti všetkým iným, ktoré sa predávajú, lebo v skutočnosti nejde o len diaľkové slúchadlá bezdrôtové, ale naozaj ide o interkom, ktorý dokáže komunikovať s inými zariadeniami a ako to výrobca správne uviedol, naozaj dokáže sa pripojiť na neobmedzený počet iných interkomov, samozrejme tejto istej značky, tohoto istého modelu. Zapína sa to úplne jednoducho s tlačením tohoto gombička. A tuto máme jedno tlačidlo, ktorým sa to celé ovláda a ktoré nám ponúka 3 možnosti. Toto je Bluetooth mod, čiže možnosť pripojiť sa k telefónu a tuto by som aj začal s demonstráciou. Bluetooth is connected, takže takto jednoducho sme to spárovali s telefónom a vyskúšame si niečo pustiť. A máme to tu. Takže prvá možnosť pripojiť sa cez Bluetooth k telefónu funguje. Ideme skúšať ďalej. Toto je možnosť tzv. Half duplexu, čo znamená, že nie je to plný duplex, je to len polovičný duplex. Duplex by bol taký, ako je normálny spôsob komunikácie po telefóne, kde sa v rovnakom momente počujete obidve strany, môžete si skákať do rečí. Polovičný duplex je taký, kde hovorí iba jeden, druhý počúva. Keď ten jeden zakončí, tak ten druhý môže odpovedať, čiže akoby vysielačka. No, na to, aby sme mohli medzi sebou komunikovať, tak sa treba prepnúť do iného módu. A to musí spraviť každé jedno zariadenie. Takže toto tlačidlo treba stlačiť a držať presne, ako sa to robí na normálnych walkie-talkie vysielačkách. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Kto ma počuje? Počujú ma zrejme všetci. No a takýmto štýlom, hoci kto môže odpovedať, zoberie, stlačí. Raz, dva, tri, ja ťa počujem. Čiže dá sa s týmto komunikovať, naozaj to funguje. Takisto sa dá zdieľať hudba, kto chce, komu chce. Toto je možnosť zdieľať zvuk, čo znamená, že sa pripojíte s interkomom k svojmu mobilnému telefónu. Môžete si pustiť hudbu, prípadne GPS-ko, alebo telefonovať s niekým a toto celé môžete zdieľať aj s ostatnými účastníkmi. A ako sa dá túto hudbu zdieľať na ďalšie zariadenia. Tak skúsime toto druhé. Zapneme ho, prepneme na sharing.
A čo som teraz spravil? Tak, z telefónu púšťam hudbu, ktorá sa prenáša pomocou jedného interkomu. Sem je to pripojené k vysielačke, tá vysielačka to prenáša na druhú vysielačku a tá je pripojená k našej novej interkomovej sade, kde som prepol na funkciu Music Sharing. A teraz, keď chcem, aby to bolo počuť aj na ostatných, tak to len prepnem. A máme tu zvuk. To teraz skúsime spraviť aj s tretím interkomom. A máme aj túto zvuk. No a vyskúšame aj ten štvrtý. A máme zvuk aj tuto. Vysielačky sú teraz vyradené z provozu, takže máme priame spojenie Bluetooth z telefónu s týmto interkomom a z toho interkomu sa to posiela ďalej na tie ostatné, čiže keď to vypnem tu, tak už nikto nepočuje to, čo mám. Takže dá sa zdieľať aj Bluetooth signál. Jediný nedostatok, ktorý to má, je ten, že na to, aby ste hovorili, tak musíte počas toho hovoru držať stlačený tento gombík. Na druhú stranu je to možno aj dobre, odradí to tých, ktorí by sa furt chceli len vykecávať a obmedzi komunikáciu na najzákladnejšie nejaké pokyny. A pri tej cene 15 eur za kus myslím si, že nie je o čom debatovať. Je to veľmi vydarená sada a môžem ju len vrelo odporúčať.